Tak, dneska vám ešte ukážem, ako sa dá maľovať klasickou starou žehličkou. Zoberieme si znova naše osvečené vosky. Taký žlto-oranžový, modrý. Teraz si môžeme vosky pokladať na žehličku tak, ako chceme. Pridáme k ním, dajme tomu červenú a kľudne môžeme tú červenú rozložiť aj priamo do nich. Vyskúšame sa s plochou hrať. Máme tu enkaustický papier znova, položíme si žehličku na papier a prejdeme kľudným rovným ťahom. Čo sa stalo? Musíme chvíľočku počkať, keďže tam je hodne barvy. Vymeníme si zatiaľ papier, kým nám uschne. Ostal nám obrázok ale dosť tmavý. Utreme si žehličku, aby bola zase čistá. A prejdeme si kľudným rovným ťahom ešte do druhej strany. Už sa nám to presvetlilo. A vznikol nám zaujímavý efekt. Môžeme si papier chytiť do ruky. A z ktorej strany chceme, zase rovnou hranou žehličky sa naučíme teraz taký krásny efekt. Rovnou stranou žehličky a posúvame žehličku doprava, doľava. Hore, dole. Ako vlastne my chceme. Ale posúvame, môžeme to aj otočiť. A znova. A môže to byť menšie, väčšie. A máme z toho takýto nádherný obrázok. A to len s použitím 3 farieb. Vidíte, ako sa nám zmiešali? Máme tu žltú, červenú, hnedú, fialovú, modrú. Počkáme, kým obrázok úplne vyschne. Prípadne, ak sa nám zdá, že je veľmi tmavý, veľmi ľahká pomoc, urobíme si ťah, ktorý nám odstráni prebytočnú farbu a zároveň nám môže orámovať obrázok. Takže urobíme si také rohy na celom obrázku. Veľmi zaujímavý efekt. A máme oramovaný obrázok. Je to ako keby nejaká cesta. Znova si chytíme bavlnenú utierku a jemne si preleštíme. Obrázok sa nám bude krásne lesknúť. Želám nádherný deň.